pripravili. We would also like to ask the owners of Greenlopy Males to prepare your dogs, please. A sú to katalógové čísla 50, 61, 69 a 71. The catalog numbers 50, 61, 69 and 71. Už sa blížime ku koncu dnešného Jahre Zígra, ale pokiaľ ešte má niekto záujem si kúpiť dovolové lístky, ktoré budú hneď po vyhlásení víťaza plemena, môže si teda tieto lístky ešte kúpiť v záverečnom kruhu. Takže budú za vami dva tituly víťaza roka u Zlatých psov. Bravo! Máme dvoch víťazov roka. A je to katalogové číslo 99.